Čaute, sme Rob, Danny a toto je naša po domácky prerobená dodávka Freja. V tejto sérii ju prvýkrát testujeme, a to rovno roadtripom po celej Európe. Tak sa pohodlne usaďte, lebo vás čaká kopa lezenia, nejaké tie problémy, ale aj krásne miesta, ktoré by ste si nemali nechať ujsť. A dnes uvidíte... Fú, ja to zomrem ešte. Už má nejaké tieto jazvy z boja a teraz aj na operácie. Hrozné sú tie bicykle, ale prežijeme. To... Váži asi 25 kg. Moje 3 bicykle dokopy vážia menej ako tento jeden, ale... Len či sa dostaneme kam chceme. Jaký krásny fórik. Vždycky bol je tento. Čaute z Gentu. Tu je Robo. Tu je Freja. Nie si to zaber. Okay. A práve sme prišli do Gentu na Park plus Ride. Čo? People's Air. Čo to znamená? Park plus Ride. Park plus Ride. Dobre hovorím. Park and Ride. Ktorý je zadarmo. Jediný problém je, že je to tak 20 minút do mesta. 40 peši, 20 minút autobusom alebo niečím. A dneska nám ukázala Google, že je tu štrajk MHDček. A každopádne sme už v tej časti Belgická, kde sa rozpráva po holandsky. A je to tu také holandské, všade sú bicykle, takže si ideme požičať bicykle. Majú tu Donkey Republic, ktorý by mal byť inak tu. Majú tu Donkey Republic. Keby ste náhodou... Tam je! Tam. Majú tu Donkey Republic, keby ste náhodou chceli vedieť, že aký bicykel si môžete požičať. Tie majú aj v Amsterdame. Takže si požičame bicykle a ideme na kávu a ideme si pozrieť Gent. Tu máš. A iba jeden zoberieme? Druhý je na tej konci tejto ulice. Dovtedy sa to bude platiť? No a? Just right. Poďme najprv bicykel vyriešiť. Si asi nepamätám, že či to euro 70 je za čo. 1 hodina je 3,30, 4 hodiny je 7,50. Funguje? OK. A prečo nie Brusel, ale Gent? Je preto, že v Bruseli sme už obaja boli a nemáme potrebu tam ísť, keďže je tu ešte ďalších veľa miest, ktoré by sme chceli vidieť. Napríklad Gent, Antwerpy, Bruggy. A pýtali sme sa v podstate ChatGPT, že čo sa najviac oplatí a čo vidieť. A keď som to porovnala, že Antwerpy, Gent, tak by povedal, že na 100% Gent. Takže sme si odbočili do Gentu, aj keď Robo chcel ísť do Bruggy, lebo strašne chce vidieť ten film, kde hrá... Zabudla som, jak sa volá ten taký írsky herec. Volá sa to v Brugoch, alebo in Brooks. Prosím? Sadni si tu a idem tam. Ale sme v Gente a ideme teraz na bicykli. Vieš kam vôbec? Tak kde tam? Na konci je ďalší bicykl. Dobre. Tak pome. Ja kráčam. Hrozné sú tie bicykle, ale prežijeme. Bajky necháme tu, kaviareň tu. V nejakej starej fabrike, nie? Alebo čo to bolo, kedy si postavili takúto kaviareň? Tak bol fabrik, pre kávu. To milujem strašne, keď to nejakú pôvodnú fabriku na niečo predstavajú. A ešte stavajú práve kávu za tebou. A aj obchodík majú. To je cinnamon croissant. Máme filter of the day. Of the week. Of the week dokonca. Etiópia to je, ne? Tam bolo napísané. Chutnajme. Ešte nechcem. Ešte nechceš. Ani nemám ťa v zabere, takže je to jedno. Á, to chutnal. Môže byť? Jum. Fúha. Fú, ja to zomrem ešte. Když tady vyjdem. Dobre.
Asi tá stabilizácia bude lepšia. Stabilizácia bude asi dobrá v DJI, ale po tejto cestičke chodiť nie je najlepšie. A sme zabočili tu na peknú uličku podľa nej. A teraz zase budú ďalšie fotky. Každé 5 metre. Že pekná ulička, pekná ulička, pekná ulička. Alebo schody. Tam sa postavím na bicykli. Čo urobíš? Tam postavím na bicykli a robíš fotku. Dobre. Listen, battleground every day I'm battling. Cages know that I'm rattling. Gotta leave it all behind. Activate, I'm tapping in. Portals waiting to be open. Can't believe it's happening. Always living, always hoping. All beliefs are shattering. Time after time, yeah, like rhyme after rhyme. This little heart of mine is always gonna shine. Like we make it fine, yeah, time after time. Like we see the signs, yeah. To je ale cool vec. To je taký random hrad uprostred mesta. Krásne mesto. Ešte sme ich ani videli, ale úplne som, keby som bola v Holandsku. Like we see the signs, yeah. Said time after time. Platí sa ale vstupné, takže nejdeme to. Vrátili sme bajky, lebo už sme v centre a je to... Váži asi 25 kg. Moje 3 bicykle dokopy vážia menej ako tento jeden, ale... Proste je to trochu nepraktické, keďže každé 4 sekundy sa chceme zastaviť, že tu je dačo pekné, lebo už sme v centre. Takže sme ich vrátili a ideme prechádzať pešo a potom keď pôjdeme naspäť, tak si ich zoberieme, čo si chcel povedať. Lebo je tu veľa pekných schodov určite a uličiek. Pekných uličiek, kde si treba robiť fotku. Ideme si robiť fotku. Nie na peknú uličku, ale na pekný kanál. Ale nielen fotku na DJI alebo mobil alebo kameru, ale aj na film a ešte aj neviem čo. Na všetko, ja sa to nemôžem. Na iPad, ktorý nemáme. Jej. Akože toto nie jej, ale jej. A tam je väčšie jej. Ale... Tam je najväčšie jej. Počkaj, to myslíš tých ľudí, čo to pozerajú, alebo ja? Ty. Chcela som povedať, ale že teraz je tento kanál jej, ale o chvíľu budeme v Amsterdame a v Utrechte a budeme na každý jeden kanál rozprávať jej a zabudneme, že sme v nejakom gente boli. Ale môžeš mi robiť fotku? Enchanté. Tebe podzemné parkovisko na bicykle. Čiže toto je kostol svätého Michala, St. Michael's Church. Toto je svätého Nikolasa. A tá väža tam je zvonica. Nejaká. Vraj známa. A to tu ne? A toto tu, neviem čo je, ale je to pekné. Že to je obchod. Počkaj, vygooglím. Trim. Že to je obchod. Tam veci. To je... Je tam Albert Heijn. Preto to vyzerá ako obchod. Tak je tam obchod, hej? Hej, nie je to nič také známe. A tu je ešte nejaký Gent Eye. Akorát sa rozprávame o tom, že vlastne veľmi mi to pripomína Holandsko a že je to tým pádom také, ja nechcem povedať, že zabudnutelné, ale že proste aj keď sme boli v Holandsku, ešte sme už asi do 4. mesta, teraz nás tu takto prejde, a ešte sme už asi do 4. mesta, že oni už všetky vyzerali tak rovnako, tie domčeky, tie kanály a tak ďalej, a že proste čím viac ich človek navštíví, tak to tak zabudne, že ktorý, už aj nevie, že ktorý bol ktorý, lebo vyzerajú veľmi podobne.
A Gent tak mi pripomína proste Holandsko z veľkej strany. Nehovoriac o tom, že je v tej oblasti, sa volá Flámsko, je to po slovensky, kde proste už sa tu rozpráva po holandsky. A to som vlastne chcela povedať, že tým pádom mi to nepríde nejak, že viac by som odporúčala ísť do Bruselu ako tu. Lebo proste Brusel má niečo jedinečné, čo Gent, nehovorím, že nemá, ale že v Bruseli je tá zlatá štvrť Grand Palais, či ako sa to volá, čo sú proste zlaté domy. Plus sú tam európske inštitúcie a je to podľa mňa veľmi cool vidieť. Ale akože, ak nestíhate ísť do Holandska a idete len do Belgicka, tak poďte do Gentu. Nie, akože je to pekné, tie všetky kostoly a tak ďalej, tá architektúra sa trochu líši. Máš túto architektúru a po čase už je to veľmi repetitívna tá architektúra, hej, že, lebo to bol ten čas, keď sa to stavalo, tak to vyzerá všetko. A je to v celom veľmi pekne v zachovalom stave, to zase musíme uznať, hej, lebo... Povedať druhú stranu, to veľmi. Vyzerajú to celkom dobre tie veci, že je to lepšie ako rozbombardované mestá a potom ich dajak opravili. Jak Berlín? Hej, ale neviem, či tu nie, či to v Antwerpách bolo rozbombardované. Sa mi zdá, že Antwerpy sa písalo, že Antwerpy sú celkom rozbombardované a na novo postavené. Ale zas, vidíš, čo to je? Je to Hodinky, pekné. zvonicu. Ale to je presne to, čo sme rozprávali pri Španielsku, že prečo sa nám teraz napríklad Albarracín tak páčil, lebo je to niečo úplne iné. A keď už prídeme hodzaj v Taliansku, keď prídeme do 6. dedinky, ktorá má zelené okenice a aj pekné uličky, tak je to proste, že to som už videla. Veľakrát. Na čo chodíme do miest? No na čo, lebo je zima. A nechceš ísť, keď je sneh na túru. Poďme ďalej, poďme si pozrieť ďalšie veci, čo sú vyznačené a poďme už do Holandska ďalej. Ešte chcem wafľu, kým sme v Belgicku, musíme si dať wafľu, aj keď vôbec nie som hladná. Dobre, si dám hranolky, keď si dáš wafľu. Dobre. Toto je, že Graffiti Street a sú tu všade graffiti, asi chápete z názvu. To vyzerá, keď vedľa bolo väzenie, ale inak v pohode. Aha, Pokéball. Tam. Akého Pokémona si nájdeme? Wafľa v Belgicku musí byť. Robo čaká na hranolky, chutnáme aj tie. Neviem, ty vole. Aha. Dobrý deň. To each their own. Čože? To each their own. Toto je veľmi fajné. Na to, že to bolo proste, že len to zohriala. Takže veľmi fajné. Ideme kráčať? Aha, ale neviem kam. Máme ísť na bicykel. Okay. To sme vyriešili. Odchádzame z Belgicka, ale naskytol sa nám taký problém. Zistili sme to včera večer, keď sme ešte boli v Luxembursku a už nám dlhšie ukazovalo, že potrebujeme natankovať AdBlue už od Francúzska. Tužím, tu bol aj klip, kde ukazujeme, že je to lacnejšie, kde sme boli v Luxembursku, stalo to nejaký euro niečo, to je jedno. Natankovali sme to a potom nám vyskočila kontrolka motora. A potom nám vyskočila kontrolka, že treba natankovať AdBlue a že o 1000 km už sa nebude dať auto naštartovať.
Takže sme samozrejme komunikovali s AI. Nech nám povie, že či je to niečo extrémne vážne, keď tam vyskakuje kontrolka motora. Povedalo, že proste sú tam 3 rôzne problémy, ktoré my nevieme vyriešiť. Potrebujeme zohnať mechanika, aby urobil diagnostiku cez počítač a opravil to, lebo je to proste len chyba, môže to byť len chyba v tom snímači AdBlue. A to znamená, že teraz, kým odídeme z Belgicka, sme si našli ešte nejaké 2 firmy, kde by to mohli nám pomôcť nejak, lebo pôvodne sme sa zastavili niekde inde, tam, kde sme spali a tam mali proste strašne veľa aut, úplne nás odbil veľmi nepríjemný človek, že nemajú čas. Takže teraz Robo išiel sa spýtať už do k druhému mechanikovi, že či vie to urobiť on. Teda akože už sme pri druhom auto mechanik shope, alebo neviem ako sa to nazýva, že to bude spraviť. Neviem, koľko by to stálo, ale premýšľame, že by sme si práve ten nástroj kúpili, aby sme si to vedeli diagnostikovať sami. Ešte nás teraz čaká cesta do Amsterdamu, kde od dnes týždeň budeme spať a ten Amsterdam už bude v ďalšom videu a poviem vám, prečo sme tam týždeň a čo ideme robiť. Každopádne, ešte predtým sa zastavíme v Rotterdame na nejakú super tajnú misiu, ktorú má Robo. Stavka sa nebude vidno, možno odtiaľ to možno. Nie, odtiaľ to nie je vidno. Odtiaľ to vymeniť svetla. Nejaký problém s AdBlue a nevieme čo presne, možno nejaký senzor, neviem. Nemáme ten OBD tool na to, aby som zistil, že čo znamená tá chyba. A píše tam, že dvakrát vyskúšilo AdBlue doplniť, lebo po 1000 km nenaštartuje. A sme ďalej ako 1000 km od domova. Takže by som bol rád, keby som vedel ešte naštartovať auto. Takže radšej sme prišli tu. A keď už sú pri tom, tak môžu vymeniť žiarovky. Neviem, koľko to bude stať. Mohlo by to stať málo, ale sme v reálnom shope, kde za diagnózu zaplatíme 75 €. A potom uvidíme, čo ďalej. Už sme videli, ako si ju zobrali a teraz je dole v shope. Alebo jak sa to nazýva? U mechanika je dole v garáži je teraz. Chudina. Už má nejaké tieto jazvy z boja a teraz aj na operácii. OK, už sme v aute. Platili sme 103, čo za to, že sme tu prišli na počkanie to urobili a vymenili aj nám svetlá. Plus ešte jednu vec vymenil, jedno malé svetielko, ktoré nefungovalo a za to naúčtoval 2,30 €. A resetoval systém a že vraj dačo s DPF-kom. Čo nie som veľmi rád, lebo to je ten diesel particle filter. Čiže malých týchto, že možno, že už hladina nie je taká dobrá. Ale uvidíme, všetko resetoval a malo by to fungovať zatiaľ. Keď vypíše mi to ešte teraz, tak to je v pohode. Možno ten reset pôjde až o 200-300 km, ale už vidím, že nesvieti nič. Ale keby zasvietilo, tak povedal, že ešte 200-300 km. Čiže on vlastne to resetoval počítačovo. A to je celé. Hej. A vymenil nám svetla. Uvidíme, že či konečne vidíme pred seba. Vymenil svetla, resetoval hladinu AdBlue, akože celkovo toho systému, lebo ono to má ako sa doplňa, tak potom je tam hladina a tu resetoval a resetoval aj ešte niečo iné. Vidím, že už nesvieti to. A najlepšie bolo na tomto aj tak, že ako povedal, že AdBlue systém je expensive, že je drahý, no tak. Že akože ak by sme ho nevymenili a toto by bolo, že 1000 km už nenaštartujeme, tak vtedy musíš dať čo sa pokazí celý ten AdBlue systém. Nie, nepokazí sa, musíš doplniť. Ale problém je ten, že sa to môže udiať. Že to kde sme, že proste nejaký prídavok, ktorý pridáš do motoru, do motora, kvôli tomu, aby
skrátke, čo chceš povedať, že je to doplnok, ale bez toho doplnku ti nenaštartuje auto. Áno. Nie je to jak, to si vieš kúpiť z Amazonu a dolievať to tak jak odstrekovače vodu do odstrekovača. Problém je, že bez vody do odstrekovača ti naštartuje auto, ale bez addu nie. Dobre. Fascinujúce. Stojíme na mýtnej budke a keby ste chceli vedieť, tak v Belgicku, v Holandsku ani v Luxembursku sa neplatí za diaľnice. Dobre, vravím, že? Jediné je tu alebo môže byť, že viac je ich, ale tu je mýtna budka preto, lebo ideme prechádzať cez most, za ktorý sa platí. Len akože je to trošku zapcha, lebo z tých 9 mýtnych budok 3 nejdú. Budkoch 3 nejdú. Stálo to za 9 a teraz je tu kvalitný chaos, lebo tých 9 prvov sa musí zmestiť do 2. Že sú kamióny v každom pruhu. V každom pruhu. Ale prečo chcú ísť všetci do ľavého pruhu? Ja tam nepustím. A tunel je to... Nie je to most, je to tunel pod vodou. Nepúšťam. A že kam chcú ísť? Čo ich vyriešia tým? Runway. A tam je ešte ďalej letisko. A na budúce už zakončíme celý tento mesačný výlet v Holandsku. Čo sa tu tajnostkársky sa deje, je, že som prišiel také kúpiť kameru.